Čo ti... Pozri sa. Všetko najlepšie ku krásnemu ľubievu, veľa šťastia. Hento to tam na novej prejebal bielým zmizikom. A najbal tam, že potom ti poviem. Poky 1997 pleb v zátvorke. Príjmi tento donate v hotovosti, keďže začína doba kešu vďaka vláde SR. Zajebal tú peťku a to čo si tam dal forinty ti jebe? Či čo to je? Co? Nie, to je 50 centov, aha. To my máme takú 50 centovku, ti jebe? To ani neviem. Čau Dominik. Čau, to si videl, čo mi poslal typek? Ne, ukaž. No. Tak mi poslal pohľadnicu na narodeniny. Kto mi najebal, že proste 5 €.